A som tam chcel nejaké pravidlá zmeniť napríklad, hej? Lebo sa mi to nepáčilo, keď budete útočiť dvaja na jedného, to nemá nič spoločné s tým. To dokáže každý z nás. Ale ak by sme šli rovno, jeden na sebe, to už áno, ľudia to vnímajú inač. Ale keď už dvaja, s tým som nesúhlasil. Ale prepáč Tomáš, musím to dokončiť. No, promiň. Ak je to pravda, ak chcete mať takto, ideme do toho, rozdáme si to. Aj keď viem, že to nebude férové, som dosť nad tým rozmýšľal, aj moji tréneri rozprávali, že tam budú nejaké údery nečakané a Dobře, také. ale ta otázka zněla, proč si se nezastal jeho? Ja som Protože sa... se ti nelíbí pravidla, podepsal si, teď to chceš měnit. Michal, Proč si ja se som, nezastal jeho? keď urobil ten režisér alebo ten kameraman nejaký záber a dal som ruky takto a prestal som rozprávať, vieš, prečo som prestal komunikovať? Proč si přestal komunikovat? Nedali ste mi možnosť rozprávať. Skakali ste mi do reči. Jo, teď ja som byl sticha. Čo sa týka, Michal, ty vtedy si povedal nejaké veci, ja som bol taký prekvapený z vás, že jak to reagujete. Vy ste nereagovali jak normálne, ale išli si jak pitbully. A to dokážem aj ja. Michal, to dokážem aj ja. Tak to dokáže. Ale prečo by som mal tak reagoval? Prečo by som mal tak reagovať? Ukážme v ringu. V ringu ukážem, neboj se. Přesně tak. To je jasný. Já se tam nejdu Michal. jako spárovat.